Vedel si, že na Slovensku sa nachádza jeden z najväčších hradov v celej strednej Európe? Reč je o majestátnom Spišskom hrade, ktorý sa rozprestiera na ploche viac ako 4 hektáre a patrí medzi najrozsiahlejšie hradné komplexy v Európe. Jeho história siaha až do 12. storočia a počas stáročí slúžil ako dôležité centrum moci. Žili tu králi, šlachtici aj vojaci a hrad bol dokonale opevnený, aby odolal útokom nepriateľov. Vďaka svojej strategickej polohe kontroloval obchodné cesty a chránil celé okolie. Dnes je Spišský hrad zapísaný v zozname UNESCO a patrí medzi najvýznamnejšie pamiatky na Slovensku. Každoročne ho navštívia tisíce turistov z celého sveta. Keď stojíš pod jeho mohutnými hradbami a pozrieš sa hore, uvedomíš si, aký je neuveriteľne obrovský a akú silu predstavoval v minulosti. Bol si ho už niekedy vidieť naživo? Sleduj pre viac zaujímavých faktov zo Slovenska.